Ahojte, vítajte pri ďalšej časti nášho podcastu zo Starej lekárne. Dneska máme takú zaujímavú tému pripravenú, je to diabetes. Prečo sme si zvolili takúto tému? Možno sa pýtate, že nie je to také pre vás aktuálne, keď nás sledujete možno nejakí mladší diváci, alebo teda sledovatelia naši, ale myslím si, že sa to týka práve každého jedného z vás. A prečo? Diabetes je metabolické ochorenie, ktoré je spôsobené inzulínovou rezistenciou a práve o tom sa dneska budeme baviť s mojím hosťom, alebo teda s hosťom, s mojou kolegyňou Klaudiou Paldanovou. Dobrý deň. Rozoberieme si postupne, aké sú príčiny tohto ochorenia, ako ho diagnostikujeme, aké sú najčastejšie príznaky a povieme si aj o tých komplikáciách, povieme si o takých najčastejších mýtoch. To vás podľa mňa bude zaujímať, pretože veľa z týchto vecí sa podľa mňa aj odporúča, v praxi sa s tým stretávame, že si to ľudia medzi sebou hovoria, že to tak je a že sú to pravdy a veľa z nich vám tu dneska vyvrátime. Takže poďme rovno k téme a povedzme si, aké sú tie príznaky a ako vieme diagnostikovať toto ochorenie. Príznaky diabetu sú veľmi nenápadné, takže pokiaľ v rodine nikto nemá diabetika a neočakáva alebo nesleduje si niektoré drobné detaily, tak na to nemusí prísť. Najskôr ich môže odhaliť lekár pri preventívnej prehliadke pacienta, na ktorú by sme mali chodiť každé 2 roky. V domácom prostredí môžeme si všimnúť problémy až u pacientov, ktorí majú hladiny glukóz veľmi zvýšené. Tam už môže dôjsť k zvýšenému poteniu, silné močenie, veľký smäd, výrazný hlad, brnenie končatín, zhoršený zrak. Spočiatku môžu pacienti priberať a pri tých vysokých hladinách glukózy potom dochádza k výraznému chudnutiu. Ešte poviem, my sme si vlastne zabudli tak špecifikovať, že aké sú tie typy, tak ja to tak len v rýchlosti zhrniem, že vlastne poznáme ten diabetes 1. typu, 2. typu, potom poznáme ešte gestačný diabetes, to je ten, ktorý sa vyskytuje u tehotných žien a my práve dneska ideme rozoberať hlavne tie prvé 2 typy, keďže diabetes 1. typu je už také akože autoimunitné ochorenie a ten diabetes 2. typu vzniká vlastne v dôsledku aj životosprávy, áno, aj z genetického hľadiska, ale vieme ho do veľkej miery aj ovplyvniť svojim životným štýlom. Takže tomu sa dneska budeme venovať a ako kolegynka už povedala, že tieto príznaky sa vyskytujú hlavne u tých vysokých hladín už. To je veľmi nebezpečné, že vlastne často vám je diagnostikovaný už v tých vážnejších štádiách. A preto je práve dôležitá tá preventívna prehliadka, kde už pri takých nižších hladinách, pomaličky sa zvyšujúcich, že už je to nad normu, tak ten lekár vlastne vie, že niečo nie je v poriadku, dá vám teda echo, že teda treba niečo zmeniť, aby ste to dokázali ešte zvrátiť a nemusíte potom prejsť na tabletky. Takže teraz prejdeme presne k tomu, čo som povedala, že k tým tabletkám, lebo vlastne, keďže my sme lekáreň, stretávame sa teda už s pacientami, ktorí sú liečení. K nám už vlastne prichádzajú v tom stave, že sú nadstavení na nejakú liečbu alebo začínajú s liečbou. V podstate by sme si mali povedať, že v prvom rade je najdôležitejšie, aby pacient zmenil životosprávu. Znížil množstvo cukrov všeobecne, ktoré príjma a dával prednosť jedlám, ktoré majú viacej bielkovín, ovocie, najmä zelenina a ubrať si rýžu, zemiaky, prílohy a sladkosti. Pokiaľ ten pacient schudne, tak je možné, že sa mu bude ten diabetes kompenzovaný a nebude musieť brať lieky. Ale je to možné iba u tých začiatočných ochorení, u takých veľmi, keď sú poškodené tie bunky, ktoré produkujú inzulín, čisto zostať iba na diete nie je možné. Opakujem znovu, tá dieta musí byť celoživotná a aj keď pacient má nastavenú liečbu medikamentóznu, či už perorálne tablety alebo inzulíny, musí držať tú dietu. Pokiaľ nestačí schudnúť, prichádza sa najprv k tomu, že sa klientovi ponúkajú tablety.
Pôsobia rôznymi mechanizmami. Lekár vyberie najvhodnejšie, ktoré je pre toho pacienta. A pokiaľ nestačí jeden liek, dochádza ku kombináciám liekov. Najčastejšie sa používa metformín, ktorý zvyšuje citlivosť buniek na inzulín a znižuje množstvo glukózy, ktorá sa tvorí v pečení. Ďalšie lieky môžu spôsobovať, že sa zvyšuje množstvo inzulínu, ktorý je vylučovaný pankreasom. Ďalšie spôsobia vylučovanie glukózy močom, niektoré spomalujú trávenie a iné znižujú množstvo glukagónu. Pokiaľ ani perorálna liečba nezabezpečí, aby ten diabetik mal hladinu glukózy v norme, pristupuje sa k liečbe inzulínom. Netreba sa tomu tak veľmi vyhýbať, lebo niektorí pacienti majú veľký strach pred inzulínom. V minulosti museli si pacienti píchať inzulín bežnými ihlami, naberať si ho zo sklenených ampuliek, muselo to byť uložené v chladničke a píchali sa striekačkami 2 ml, si to aplikovali, čo mohlo byť najmä pre tých starších pacientov dosť traumatizujúce. Teraz je tá situácia veľmi zlepšená. Diabetici majú také špeciálne pera, do ktorého sa naplní to balenie inzulínu. To pero už nemusí byť v chladničke, takže oni môžu cestovať. Ďalej majú v poruke glukometre, ktorými si merajú každý deň, alebo teda ako im lekár káže, niektorí viackrát denne, niektorí iba raz denne, hladinu glukózy, aby reálne vedeli, akú hladinu majú. A mnohí sa aj naučia rozlišovať sami na sebe podľa svojich pocitov, čo je najlepšie, že či majú skôr zníženú hladinu alebo majú zvýšenú. A podľa toho buď teda sa začnú viacej pohybovať, alebo u tých diabetikov, ktorí sú na inzulíne, môže dojsť k hypoglykémii až vlastne k odpadnutiu. Takže je veľmi dôležité, aby sa ten stav naučili rozoznávať a vtedy je dobré, keď majú pri sebe nejaké cukríky, ktoré si dajú ako prvú pomoc. Áno, takže ešte to chcem povedať, že toto sme sa vlastne bavili o tom diabete toho druhého typu. To je asi dôležité povedať, že vlastne tam sa prechádza z tých štádí tak postupne. Naopak u toho diabetu prvého typu tam vlastne nastane ten autoimunitný zápal, ktorý spôsobuje to, že sa ničia tie bunky, alebo tak, ako by som to v jednoduchosti povedala. A tam vlastne oni naraz strácajú funkciu toho inzulínu a preto tam už sa im dodáva väčšinou hotový inzulín. Tam vlastne nepodávame tieto lieky ako u toho druhého typu, že postupne sa to nejako snažíme kompenzovať, aby stabilizovali tie hladiny. V podstate tam ide o to, že sa im poškodia tie bunky Langerhansových ostrovčekov, inzulín sa im netvorí a nie je možné liekmi vlastne donútiť tie bunky, aby ho produkovali, keďže sú už nezvratne poškodené a u nich sa aj naraz vyskytnú tie veľmi ťažké príznaky toho diabetu. Takže pokiaľ sa vyskytne diabetes u malých detí, tak oni v podstate veľmi rýchlo z ničoho nič prestávajú priberať, začínajú chudnúť, sú smedné, hladné, unavené a to už môže signalizovať začiatok tohto ochorenia. Väčšinou sa to deje, je to autoimunitné ochorenie, ktoré je po nejakom prekonaní nejakého vážnejšieho ochorenia, buď vírózu alebo nejaké iné ochorenie, ktoré môže spôsobiť tento stav. Áno, že to tiež to niečo tomu predchádza. Ja to vždycky hovorím, že to nie je len tak, že sme 100% zdraví a zrazu to dieťatko dostane, alebo respektíve ono vždycky už má tú predispozíciu, on tam má ten gen na to, aby sa to proste stalo. Akurát je vlastne otázka, že či aj sú tam tie rizikové faktory, či už sú to nejaké vonkajšie prostredie, áno, alebo tam dojde nejaký ten infekčný agens a proste spustí túto reakciu. Takže vyskytuje sa hlavne u malých detí a u takých mladších pacientov alebo takých, čo sú vlastne chudí, tak by som to povedala, že toto sú vlastne tí diabetici prvého typu a druhého typu vlastne to začína po tom 40. roku života.
zhruba sa objavovať takíto pacienti. Môžu aj skôr, to sa deje už v dnešnej dobe, preto o tom teraz hovoríme, keďže stále sa posúva tá hranica, čo už môžu niekedy, som prekvapená, že aj v 35-ke už začínajú mať tieto prvé príznaky, že začínajú mať zvýšenú glykémiu, nalačno a sú obézni. Obezita s týmto veľmi súvisí, takže preto o tom aj hovoríme. A možno si povedzme o tých komplikáciách a prečo vlastne je ten diabetes taký nebezpečný? Čo spôsobí? V podstate tá glukóza, ktorá sa nachádza v krvi, je normálne tých 3 až 5 a ona je vlastne zdroj energie pre naše telo a je veľmi dôležitá. A telo si ju chráni. Je to vlastne v podstate jeho poklad, ktorý potrebuje na to, aby dobre fungovalo. Potrebujú všetky bunky v našom tele. Keď dochádza k ochoreniu diabetes, prestávajú sa tie bunky, tá glukóza sa dostáva do buniek v tele a hromadí sa v krvi. Bunky začínajú hladovať. Ale na to, aby sa tá glukóza dostala do tých buniek, treba ten inzulín, ktorý im tie bunky vlastne umožní tým bunkám vniknutie tej glukózy dovnútra. Tá glukóza, ktorá sa nachádza v tých cievach, telo sa snaží ju tam udržať veľmi dlhú dobu. Ona ale spôsobuje poškodenie tých ciev, najmä poškodenie drobných ciev, ktoré sa nachádzajú v sietnici oka. Ďalej sú to obličky, srdce, ale aj mozog. Sú to napríklad končeky prstov, rúk, nôh. A teda pacienti majú také brnenie v tých prstoch, znižuje sa citlivosť, zbadajú, že vlastne sa im zhoršil zrak, musia používať okuliare. Preto pri tých vysokých hladinách, keď už tá glukóza vlastne poškodzuje to vnútorné prostredie, tak dojde k tomu, že sa začína vylučovať von z tela. Ona ale strháva so sebou veľké množstvo vody. Takže ako náhle ten diabetik začína mať hladinu glukózy v krvi a viac ako 10 mmol na liter, dochádza k tomu, že výrazne močí. A ako náhle ale on vlastne močí, tak to telo automaticky musí príjmať tú vodu a on je smedný. Takže oni väčšinou povedia, som strašne smedný a stále chodím cigať. A toto sa im nevyrieši, dokiaľ tá hladina zostane taká vysoká. Pokiaľ oni nebudú mať dietu, tak to sa bude stále opakovať. To sa nevie ani zastaviť vôľou, ani nejako inak. Ale oni zároveň, tým, že sa im rozvracia to vnútorné prostredie, mení sa im pH, im sa napríklad znižuje množstvo v tele ich bielkoviny. Vlastne, ako keby to telo hladuje, tak keďže nemôže mať tú glukózu, ktorú je najjednoduchšia pre neho, tak siaha po tých svojich rezervách, ale nesiaha po tých tukoch, ale siaha po tých bielkovinách. Takže diabetici vlastne chudnú im vlastne nohy, chudnú im ruky. Ochabuje im to svalstvo vlastne sa im stratí, zostane im tá koža a tukové rezervy na bruchu si šetria. Takže, ale väčšinou, aj keď začnú držať dietu a pokiaľ sa nastavia na tú liečbu, u tých starších pacientov nedochádza k tvorbe toho svalstva. To svalstvo sa už stratí navždy. A oni potom zoslabnú. Takže nám v podstate vždy ide o to, aby ten pacient čím skôr mal nastavenú tú liečbu, aby nestrácal tie bielkoviny a svalstvo, aby si udržal čo najlepšie tú svoju fyzickú aktivitu, čo najdlhšiu. Takže preto je dôležité spolupracovať s tým lekárom a aj tomu lekáru by malo záležať na tom, aby toho pacienta pri každej kontrole by ho mal odvážiť, zistiť, či prišlo k úbytku hmotnosti. Mal by mu vyšetrovať citlivosť spodu na šlape nohy, a aj kladievkom sa vyšetrujú, či dobre reaguje tá noha, lebo tam hrozí ďalšie ochorenie, to je tá polyneuropatia, poškodenie nervov pri cukrovke. Majú tie rany, potom sa Áno, ešte potom aj to je ďalšia vec je,
že prichádzajú s tým, že majú nejakú ranu, ktorá sa im dlho hojí. Ale je to veľmi nebezpečné, hlavne pokiaľ sa porania napríklad práci v záhradke, na nohe alebo niekde, lebo jednak, že majú poškodené tie nervy, tak oni nemusia cítiť to zranenie. Či to je otlak alebo nejaké porezanie, ktoré vlastne im môže spôsobiť infekciu a prídu už v takom štádiu, že niekedy je nutné nie iba ranu chirurgicky vyčistiť, ale je nutné odrezať im časť končatiny. Ľudovo sa to hovorí, že to je že salámová noha a znamená to, že lekár sa samozrejme snaží odstrániť iba tú časť tej končatiny, ktorá je už vlastne nemá tú funkciu. Došlo tam už o otrave krvi, došlo tam už poškodenú toho tkaniva a aby sme teda zabránili otrave krvi, tak vlastne sa odstráni tá končatina. Ale niekedy to nestačí. Oni pokračujú ďalej, až dokiaľ sa nezastaví ten stav. Takže u diabetikov veľmi dôležité kvalitné obutie, mäkká kožená obuv, ponožky s takými, nie gumičky stiahnuté, ale oni majú také voľné gumky a pravidelne chodiť na pedikúru, kontrolovať nohy, masáž, chodidiel, cvičenie. To veľmi pomôže. Áno, musia sa hýbať, aby si aj udržiavali tú svalovú hmotu, lebo keď vlastne ostane ten pacient sedieť, ako náhle sa prestane hýbať, tak prirodzene to svalstvo ochabuje a stávajú sa imobilní, tí pacienti potom ostávajú na tých vozíčkoch a potom už samozrejme, že sa im neprekrvujú tie končatiny a najskôr dojde k tomu, že sa zase upchá nejaká cieva niekde a dobre, to je jedno s druhým, že vlastne to súvisí aj s tou obezitou, že sa im upchávajú cievy a postupne vlastne takýto pacient on chradne vlastne a až vlastne dojde k rozvratu úplne toho vnútorného prostredia a väčšinou im zlyhajú teda čo, obličky asi, nie? Zlyhanie obličiek, potom však pečeň pomaličky odíde, všetko srdce im odíde. Oni tie orgány potom akože sa snažia kompenzovať, keď slabne činnosť obličiek, tak pridávajú iné orgány, aby sa ako keby kompenzovali tú chýbajúcu časť, ale potom postupne to zlyhá úplne všetko. A zomierajú v podstate mladí diabetici, mladí ľudia, ktorí by kľudne mohli ďalej žiť, pokiaľ by akože tá liečba a ich nadstavenie, tie ich stravovacie návyky boli veľmi také precízne a bola by tam o nich dobrá starostlivosť, tak kvalita života by sa im mohla zlepšiť a dlhšie by vydržali v takom lepšom stave. Áno, pre mňa je to veľmi zaujímavé vždycky, že počujem, že sa vracia pacient od lekára, ktorý mu povedal, že nemusí držať dietu a stačia mu lieky. Pre mňa je to úplne normálne, vždycky nad tým tak rozmýšľam, že ako je to možné, že sme sa dostali do toho, že nestačia lieky, ale môžem jesť všetko do radu. Že predsa je jednoduchšie aj bezpečnejšie pre toho človeka, aby v prvom rade si upravil tú stravu a nemusí do seba proste dávať tabletky. Keby si upravil stav, tak vo väčšine prípadov niektorí ľudia vôbec nemusia byť na tabletkách. Zbytočne s tým začínajú, pretože je to tá ich pohodlnosť, že dám si tabletku a potom viem, že si dám 10 chlebíkov a už som taký, že je mi to aj jedno, že niektorí ľudia sa dostanú do takého, že mne to je vlastne jedno celé, že som takto. No ono jednak si povedzme aj tak, že tá dieta je celoživotná. To znamená, že keď sa stále snažím a veľmi sa zapieram, dá sa to vydržať pol roka, rok, 2 roky, 5 rokov, ale keď to trvá 20 a tá cukrovka kľudne môže trvať 20-30 rokov, tak je to naozaj veľmi ťažké nič si nedať. Na každej oslave povedať, že neprosím si zákusok, neprosím si rýžu, neprosím si... A to sa ani nedá, lebo to telo aj chce jesť aj iné produkty. Ale dá sa to urobiť tak, že budeme si vyberať ako keby menšie zlo. To znamená, že keď mám rád chlieb, tak si dám chlieb celozrný. Nedám si 2 krajíčky, dám si 1 tmavý a ako doplňať si tie potraviny. A veľmi dôležité je jesť ovocie a zeleninu, aj kvôli, že sú to antioxidanty, obsahujú tie farbivá, ktoré my nutne potrebujeme. Takže iba si povedať, že môžem jesť len salámu,
a syr, aj to som počula, že môžeme jesť papriku, salámu a syr a to už je strašné, tak to nie je pravda. Pretože u tých pacientov je skutočne treba pridávať všetky potraviny, ale v správnom množstve a správnom pomere a jesť častejšie menšie množstva. Oni nesmú byť hladní, že by robili si veľké pauzy v jedlách, ale jedia aspoň 5 krát denne malé množstva, ale musí to byť teda aj farebne vyvážené, aby mali ako keby aj s tými očami, keď jedia, tak vidíte, že tam je všetko. Oni si môžu dať aj jahodu. Samozrejme nemôžu zjesť 3 kg jahod, ale jedia zo pár tých jahod. Môžu jesť višne, môžu jesť kapustu, môžu jesť určite veľa tých plodín a to, čo rastie v záhradke, je pre nich dôležité. Ale myslím, že aj lekár vždy pri kontrole ich má upozorniť na to, aby držali dietu a mali by byť správne edukovaní špecialistom nejakým, či to je výživový poradca, alebo a napríklad ja som mala počas tehotenstva zvýšenú hladinu cukru, tak som bola u diabetológa. Veľmi krásne, on si nás zobral nových pacientov. To bola do hodiny prednáška o tom, ako sa máme stravovať, čo máme jesť a vysvetlil nám, že prečo je dôležité nepriberať. A bolo to veľmi zaujímavé. A vždy pri ďalšej kontrole sa ma konkrétne pýtal, ako dodržiavam ten režim, ktorý mi on navrhol a aj ma kontroloval. A povzbudzoval ma, aby som ďalej pokračovala. Takže tu jednak je, že pacient môže zlyhať, lebo má jednostrannú stravu, ale druhá vec je, že keď je tam aj tá rodina, je tam ten pacient, lekár, zdravotná sestra, ktorá sa o neho stará, alebo nejaký taký ten výživový poradca, keď sa spolu spoja, tak pacient môže mať aj veľmi dobre zostavený ten jedálny lístok a zároveň môže byť aj na tom celkom dobre, keď je správne nadstavený. Aj tá jeho liečba. Áno, to som chcela povedať, ale ešte by som rada upozornila, že ak nás počúva niekto, kto má diabetes, tak to prosím vás, neberte tak, že to slovo dieta podľa mňa je na tom takéto najhoršie, že to spraví vo vás nejaký ten pocit obmedzenia, niečo, čo nemôžem, čo je proste zakázané, ale berte to tak, že tam treba zmeniť ten životný štýl. Vy keď prestanete rozmýšľať nad tým, že si mám dať nejakú knedlu s niečím, s nejakou šťavou a s mesom, tak akože v dnešnej dobe existuje strašne veľa receptov a chutných jedál, ktoré proste si môžete dať. Že netreba sa tak obmedzovať len na nejaký, jak si hovorila ty, že chlebík a proste šunku a to hovorím, že to už sú pre mňa už také veci, že treba aj inak hľadať a ešte hovorím aj to, že treba sa určite nakontaktovať na niekoho, kto vám proste poradí s tým jedálničkom. Áno, není výživový poradca ako výživový poradca, pretože aj tam sú rozdiely, či to je víkendový kurz, alebo to je človek, ktorý chodil do školy a študoval to. To si treba zistiť, aby vám vedel poradiť. Ale dôležité je to nenazývať to podľa mňa úplne, že dietou, lebo sa tak v nás sa tak to zlomí a si povieme, že že dieta, že to bude ťažké, to bude náročné, že treba si povedať, idem jesť a by ste sa čudovali, že naozaj aj diabetický pacient môže jesť proste veľmi veľa vecí, môže jesť chutné jedlá a nemusí sa obmedzovať, pokiaľ sa na to prestane pozerať tak, že prečo nemôžem jesť 4 knedle. Takže treba zmeniť to zmýšľanie trošku a ono sa to úplne sa to dá. Aj tá psychika sa dokáže prenastaviť a vo väčšine prípadov je to aj tak len také tie naše stereotypy naučené o tom, že musím mať chlebík s maslom a so šunkou. To sú proste veci, ktoré sme sa naučili, že to tak akože má byť, ale keď sa na to pozrieme vôbec, môžeme si dať úplne niečo iné. Môže si dať ovsené vločky diabetik. Áno, môže si dať. Môže si dať ovocie, môže si dať zeleninu, môže mať bielkoviny a môže si dať aj chlebík. Je to v poriadku, ale musí to mať proste, mal by mať určené sacharidové jednotky, koľko ich môže prijať za deň. Tým pádom človek, ktorý vám ide zostaviť jedálniček, bude hneď vedieť, že aha, tento pacient má toľkoto a toľkoto, vypočíta sa to a úplne kľudne si môžete dopriať aj veci, ktoré možno niekto povie, že by ste nemali. Takže o toto v celom tomto procese ide.
A ešte sme na začiatku hovorili, že sú tu také mýty a také možno, čo sa tak traduje a ľudia si to tak medzi sebou akože hovoria, že však to, keď budeš jesť veľa cukru, tak dostaneš diabetes a si tučný a dostaneš diabetes. Tak poďme si rýchlo tak povedať o tých mýtoch, ktoré aj možno počúvame. Tak ja by som len začala, že som teraz povedala, že vzniká diabetes, keď ješ veľa cukru. Je to pravda, že vznikne vtedy? On nevznikne len preto, že jeme veľa cukru, ale nemáme jesť veľa cukru. Máme jesť hlavne veľa kvalitných potravín a keď mám chuť na cukor, dám si ovocie. A ovocia môžem jesť do sytosti, pokiaľ nie som diabetik. A pokiaľ mám chuť aj na lyžicu medu, tak si dám aj lyžicu medu. Ale nebudem si dávať lyžicu medu každý deň a niekoľkokrát denne. Hoci ten med je zdravý. Ale potom sú veci, ktorými napríklad vyhnem sa sladeným nápojom. Budem piť len čistú vodu a nebudem si napríklad sladiť kávu. Na to sa dá zvyknúť postupne, takisto deťom, že dám iba čaj s citrónom a keď tak lyžičku medu a nebudem tam dávať cukor. V podstate sme doma, ten cukor sme dali iba, čo sa týka pečenia a používame ho len v nedeľu, keď robíme nejaký zákusok. A cez týždeň cukornička sa nepoužíva, lebo vlastne není k čomu tú cukorničku použiť. To je jedna vec, ale sú ľudia, ktorí ľúbia strašne veľa sladkostí a pokiaľ je aj v rodine taká anamnéza, že ich predkovia mali cukrovku, tak naozaj je to jednoduchý cukor. A on robí v tele presne to, že vy keď ten cukor zjete, tak vám hneď sa musí vylúčiť ten inzulín. A tým, že tie bunky vekom ako keby stárnu a znižuje sa množstvo toho inzulínu, keď tie detičky už od malička jedia stále tie lízatka a sladkosti, tak je možné, že ten diabetes dostanú skôr ako ich rodičia. Takže keď naši rodičia ho mali v 50-ke a my máme veľmi veľa tých sladkostí naozaj a budeme ich stále jesť, tak je možné, že tú cukrovku dostaneme v 45-ke alebo v 40-ke. Takže není to iba zo sladkostí, ale je to z toho životného štýlu, z toho, ako sa pohybujeme, ale aj závisí to aj od toho, akú máme genetiku. No, ale tak v podstate jednoducho povedané, netreba jesť veľa cukru. Úplne tak to skrátim ešte. No, hovorili sme o obezite, že iba obezný človek môže dostať diabetes. No, sú aj obezní ľudia, ktorí diabetes nemajú. A potom sú aj nie až takí obezní, ktorí diabetes majú. Takže to by som tiež nepovedala. Ale zase to je obezný, lebo sa zle stravuje a ja si myslím, že v konečnom dôsledku vo vyššom veku obézny človek skôr ju dostane, pretože zase musí, keďže je obézny, prijíma viacej, ako spotrebuje. Robí sa mu tam tá tuková rezerva. Samozrejme, schudnúť je ťažké, pretože som to už hovorila, že vlastne keď bude chudnúť, tak si bude rozkladať svoje svalstvo, ale tuk na bruchu si nerozloží. Takže zase prichádza k tomu, že je to síce možné, ale tam je dôležité správne sa stravovať, dobre sa pohybovať a tým pádom sa môžeme vyhnúť tej cukrovke. Áno, ono to súvisí, čo chcem upozorniť, že je taký, že metabolický syndrom. Ono to je vlastne 80% populácie má toto ochorenie v začiatočnej fáze, že v podstate to obnáša to, že abdominálna obezita, áno, to, že máme presne to brúško a uložený tuk, potom hypertenzia, áno, a diabetes. Diabetes, alebo v tých začiatočných fázach stačí, že zvýšená glykémia. To znamená, že nemusíte mať už diabetes, ale už tieto 3 faktory, keď sú dokopy, tak je proste problém. Takže to súvisí aj tá obezita, aj ten diabetes. Takže netreba sa tomu vyhýbať nejako. Máme pre vás špeciálnu ponuku pre všetkých vás, ktorí nás sledujete a počúvate, a to zľavu 15% na náš produkt čaj na cukrovku so zľavovým kódom bez cukru 15. Tento čajík si viete objednať na www.staralekareň.sk. Ľudia s diabetom 2. typu, ktorí už začali užívať inzulín, zlyhali podľa teba, že spravili chybu?
alebo to je také, že proste prirodzene do toho prídu, že začnú užívať inzulín? V podstate stále ďalej pokračuje to ochorenie. Tie bunky, ktoré tvoria ten inzulín, sú viac a viac poškodené, takže je možné, že časom už aj keď ten pacient dodržiava dietu a všetky tie nariadenia lekára, rady, je možné, že prejde k tomu, že skutočne to všetko zlyhá a bude si musieť dávať ten inzulín. Ale ja si myslím, že v dnešnej dobe nemusí byť z toho smutný. Skôr si myslím, že je nebezpečné ten inzulín nedať a nechať toho pacienta s hladinami 12 až 16 milimolov na liter tej glukózy a necháme ho, nech sa mu poškodzuje celé to vnútorné prostredie a dojde k rozvratu. A veľmi rýchlo ten pacient sa zníži kvalita jeho života a bude mať problémy, bežné problémy. A ako keď pacienta skôr nastavíme na inzulín a bude sa mať dobre. Bude žiť ten život, ktorý môže cestovať, môže chodiť na turistiku, môže sa starať o vnúčatá a tak ďalej. Takže ja si myslím, že v podstate ako keby snažíme sa pacienta nastaviť na takú liečbu, aby mal optimálnu hladinu toho cukru. To je najdôležitejšie. A nebála by som sa ísť ani do inzulínu. V dnešnej dobe tie inzulíny sú skutočne veľmi dobre sa aplikujú. Minimálne doplatky sú, čo sa týka doplatkov pacienta, že väčšina hradí poisťovňa, sú dostupné, tam problém ani s dostupnosťou nie je, takže ja nevidím problém, že prečo ten človek by sa mal brániť a byť v stave, že má problém prejsť po schodoch a podkýňa sa a padá, aj slabý a nevládze a len aby si nedal ten inzulín. Áno, akože netreba to samozrejme zľahčovať, že teraz všetci choďme na tabletky a všetci choďme na inzulín, ale tak bavíme sa o tom stave, že kedy už naozaj človek má proste problém tak žiť komfortne a že sa ho to naozaj obmedzuje veľmi a nevie sa napríklad o seba postarať, tak vtedy si hovorím, že je to asi zbytočne nejako naťahovať. No. A tak ku koncu také, aké by si dala také ku koncu také tipy nejaké, že pre týchto ľudí, ktorí, ja neviem, zistili im teraz, že majú zvýšenú hladinu glykémie a teda, že asi budú musieť ísť na tabletky. Čo by si im povedala? Čo by si povedal takýmto ľuďom? V prvom rade, aby si našli dobrého diabetologa, ktorý bude mať záujem o ich liečbu, ktorý ich bude edukovať, ktorý bude pravidelne kontrolovať a bude sledovať aj, či dodržiavajú ten nadstavený režim. A pokiaľ sa im podarí nájsť toho lekára, ktorý bude mať o nich záujem, to je podľa mňa prvoradé. A potom samozrejme musia mať oni záujem o to svoje zdravie. Naštudovať si, ktoré potraviny sú najviac rizikové a tým pádom by sa mali čo najmenej konzumovať a pridať si poprípade tie potraviny, ktoré sú pre nich dobré. Môže tam byť spočiatku problém, pretože aj ten pacient sa do toho metabolického syndromu alebo cukrovky dostáva, pretože tá strava nie je správne nadstavená. Stravovanie nie je v poriadku. Ale to stravovanie sa nadstavuje ešte v tej rodine, keď sme deti. Tam nás nadstavia na to, čo sa raňajkuje a my sa potom tej skladby potravy držíme v podstate celý život. Pokiaľ sa nerozhodneme si niečo naštudovať a zmeníme to a príjmeme to za vlastné a snažíme sa nájsť aj tú chuť alebo čokoľvek, čo nás na tej strave priťahuje a vybrať si nejaké iné recepty alebo zvoliť si nejaký iný spôsob. Lebo keď sa to deje až po 60-ke a máme, alebo 70-tníka máme umeniť jeho stravovanie, tak tam si to už si myslím, že nie je až také dôležité. Ale práve po tej 35-ke, najneskôr do 40-ky a ideálne je, keď správne stravovanie nastavuje v rodine tá mama a už tie deti vedia tú správnu skladbu potravín, príjmajú tie veci. To je úplne ideálne. Áno. Hýbte sa. Dosť podstatné. Nesmieme sedieť, lebo tak...
treba si nájsť ako keby, ani ja treba neviem ísť len tak, že ide niekto na prechádzku len tak. No, ja musím vidieť, že za čím idem cieľavedomo. To znamená, že do prírody idem len keď zberám hríby, inak do hory nepôjdem, áno. A na to, aby som chodila každý deň na prechádzku, tak mám psa. A viem, že so psom musím ísť na prechádzku. Takže pokiaľ ste není ten typ, ktorý chodí do hory len preto, že tam je pekný výhľad, že ste nejakí romantici, tak to je úplne dobré. No, ale pokiaľ vy takí nie ste a ste realisti, tak si kúpte toho psa. Ale je to dôležité, aby sme boli v psychickej pohode, pretože tam to všetko začína, keď začne byť stres, robota a všetko jedno s druhým, to sa nabaluje na seba a často sú to spúšťače rôznych ochorení, nie len diabetu. A verte tomu, že na túto tému každý z nás, keď príde do určitého veku, asi sa s ňou budeme potýkať, takže čím skôr si to začneme uvedomovať, že treba s tým niečo robiť, tak tým lepšie. Takže ďakujem ti za dnešný rozhovor. Dúfam, že sa ideme takto aj na budúce a že zase rozoberieme nejakú tému. A určite nám napíšte do komentárov, alebo to je jedno na sociálnych sieťach, čo by sa vám páčilo, čo by ste chceli rozoberať, čomu by sme sa mohli venovať, aké témy vás zaujímajú. Určite sledujte Instagram, Facebook, pridávame tam veľmi zaujímavé veci, aj také tipy, naše produkty, takže čajíky, máme aj čajík na cukrovku, takže to len tak podotknem, že teda dá sa aj niečo takéto. A samozrejme, ak potrebujete aj poradiť s dietou alebo s nejakou vhodnou liečbou, nadstavenie, zaujímavé vás lieky, či je to dobre nadstavené, tak kľudne sa na nás môžete obrátiť do lekárne, či už na sociálnych sieťach nám napíšete, alebo si nás vyhľadáte na internete www.staralekareň.sk, nájdete tam telefónny kontakt a kľudne nás môžete aj telefonicky kontaktovať. Takže ďakujem, že ste nás počúvali a teda vidíme sa na budúce. Ahojte. Ahojte.